You're going to refresh this page to show the property is still listed. Idem teraz obnoviť stránku na novo, aby som videla, že môj byt je neoprávnene inzertovaný na predaj. Jedná sa o môj byt, je tu napísané identifikačné číslo, čiže viem ho veľmi jednoducho rozoznať. Okay. Aj popis súhlasí. Teraz idem zavrieť toto okienko tu. Here's the property, what it looked like when it was listed. A takto vyzeralo inzercia predtým, ako fotografie boli na web stránke. Before she adjusts, you think when you refresh it now, it's going to go. This preview will go away. A tento náhľad teraz by mal ísť preč, keď obnovíme stránku. Okay, but here's the property. Toto je môj byt, toto je moja nehnuteľnosť. Here's the date and time. S dátumom a s časom. Madrid Real SRO. Moja ulica Beňadická 8, Petržalka v Bratislave. Jedná sa o štvorizbový byt na Beňadickej ulici pri Draždiaku. These photographs correspond. This is your apartment photograph? Yes. Rozoznávam moju kuchyňu. Here are your emails with the real estate agent. Toto je môj e-mail s pani Ivanou Vaškovou z Madrid Real SRO. You informed her to remove ktorú som informovala o tom, že byt nechcem prenajať. And she asked you, a som ju požiadala, aby odstránila túto inzerciu z web stránky. Na to reagovala. Tak môžete vidieť, že nerozumiem vašej agresivite. Pani Molnárová, aké právne kroky, proti čomu, podľa čoho viete zaradiť, že byt na Beňadickej, ktorý ponúkam, je váš. And then she went back in there and removed the photographs from the image. Jak som zaslala tento e-mail, išla som opäť na web stránku Madrid Real SRO a tam už neboli ukázané fotografie môjho apartmánu, môjho bytu. But by then you already had screenshots of the property. Ale ešte predtým ja som si odfotila fotografie, ktoré boli na web stránke a ja tu viem rozoznať, že jedná sa o môj byt. So you recognize Toto je moja izba, tu som vyrastala, to je moja posteľ, na ktorej som spávala, keď som mala 10 rokov. Môj nábytok, izba môjho brata. Veľmi jednoducho to viem rozoznať. Rozoznám jeho posteľ, nábytok, nálepky, Pepsi Cola, čo dostal od spolužiačky, keď mal 14. Here's the property location. Tu je napísané miesto a popis. Odkedy je byt voľný. Here are the other images of the Tu property. sú ostatné fotografie, snímky môjho bytu. Let them know this is a screenshot. Toto je odfotené cez počítač. And this is their company name. Je tu názov Madrid Real SRO. And there's their identification number. S identifikačným číslom 2938. And when you pre túto inzerciu, ponuku. You send her the link to that. Poslala som pani Vaškovej tento link. To answer this question. Aby mi odpovedala, teda tým, aby som, ja som jej týmto odpovedala, ako ja rozoznám svoj byt. And then you rechecking the link to make sure it works. Potom som ešte skontrolovala tento link, či naozaj funguje. And this is what comes up. No a teraz uvidíme, že čo sem ide. No a vidíme, že tu už nie sú fotografie, ale vidíme, že sa jedná o rovnaké identifikačné číslo a štvorizbový apartmán na Beňadickej ulici pri Draždiaku. Her name. Takisto jej meno, Madrid Real SRO, Ivana Vašková, je kontaktný agent. The same listing, the same everything. Jednajú sa tu sú všetky rovnaké údaje. This listing is the same as here. Toto sú oveľa rovnaké inzeráty, inzercie. Here it is. Rovnaké číslo 2938. Same person listing it. Od rovnakej osoby Ivana Vašková, Madrid Real SRO. All she did was pull the Jediné, čo tu chýbajú, sú fotografie, sú snímky môjho bytu. And then write you that email.
No a potom mi napísala e-mail. trying to pretend like, but by then you had screenshots right here. Ale medzi tým ja už som si odfotila cez počítač fotografie, ktoré boli na web stránke. Because she seemed suspicious with what she was doing. Na základe toho, že sa mi zdala veľmi podozrivá pani Vašková, že čo vlastne ona robí. Because this lady knew ahead of time that you communicated with her in other emails. Lebo ja som s ňou bola v kontakte a som ju informovala o tom, že chcem iba predať svoj byt. Tu je všetko napísané. I don't know what it is. What is this one? Ohľadom About how you only wanted to sell. That I wanna take it down from website. And she said that you and look at the email. This is her here. Yes. What is she saying? Pani Vašková tu napísala odpoveď. Did my brother agree? Yes, but then you informed her you never agreed to it. Yes, potom som pani Vaškovu informovala, že že ja som nesúhlasila s prenájmom. But then she wrote back trying to pretend like, how do you know it's that apartment? A na to pani Vašková reagovala. What did she say, how your brother agreed to sell it? Right here. Right here. She's saying... Yeah. Tu pani Vašková píše, že môj brat súhlasí, aby náš byt, a takisto ju požiadal, aby inzerovala môj byt, a že on je vlastníkom rovnako tak ako ja. A ešte ma aj požiadala, aby sme s týmto počkali po víkende, nech sa tým zaoberáme. And then within 1 hour, she tries to pretend like, how do you know that's your apartment? No a neskôr tu sa ma pýta, že ako viem, že jedná sa o môj apartmán, o môj byt. That this lady... A na základe toho som jej potom poslala tieto fotografie môjho bytu, ktoré boli umiestnené na jej web stránke s jej menom, s jej kontaktnou adresou, informáciami Madrid Real SRO, že dáva tento byt na prenájom. Mm-hmm. And she's pulling whatever she's doing, it seems pretty unlawful. Tieto kroky, ktoré pani Vašková postupuje, sa mi nepáčia a vyzerajú, že sú neoprávnené. Because she knows you can live there at any moment, that she doesn't... Pretože vie, že ja môžem žiť v mojom byte, že tam môžem ísť hoci kedy ja chcem. And she knew that you did not want to rent it. A takisto aj vie, že nechcem prenajať môj byt. And then she's going as far as pulling down images and trying to pretend like it's not your property. A teraz dala dole fotografie a vlastne tým ukazuje, že však toto nie je môj byt. Jak to môžem ja dokázať, na základe čoho sa ma pýta. So anyone interested in this property needs to be aware that you'll be taking this person to court. The real estate agent will be going to court. Čiže každý, kto by sa zaujímal o môj byt, o túto nehnuteľnosť, o prenájom, musí vedieť, že postupnem všetky kroky na to, aby byt sa teda neprenajal, lebo nesmie, ja s tým nesúhlasím. Pani Vašková robí toto neoprávnene. Mm-hmm. And to steer clear of this person as much as they can. Dealing with this transaction. A každý by teda mal byť upozornený na to, že pani Vašková sa neriadi na základe práva a každý by mal ostať teda bez záujmu, nakoľko ja určite podniknem právne kroky, aby sa tento byt neprenajal, keďže s tým nesúhlasím. And you can see this is the real estate agent contacting the company. A toto sa naozaj jedná o Madrid Real SRO, o pani Ivanu Vaškovú, ktorá má môj byt inzeruje na svojej web stránke. Mm-hmm.